takéto veci. Tu mám akože strmeň z Carrery a tento strmeň sme robili my, takže vlastne on bol tak, ako môžete vidieť za chvíľku na obrázku, v takom stave, hej, prišiel ku nám. Na želanie zákazníka dokážeme urobiť vlastne s tým skoro hocičo, takže vlastne toto je napríklad originálna farba, dokážeme to nafarbiť kvázi v hociakej farbe, máme tam takú speed yellow, jet black, hej, acid green alebo túto červenú. Tieto nápisy, čo sú tu, tak máme k dispozícii v rôznych veľkostiach, na predný strmeň, na zadný, v rôznych farbách, hej, lebo napríklad tie, čo sú, niekomu sa páči práve ten zelený, hej, čo sa používa na tých novších hybridných autách, tam sú čierne nápisy, hej, na čiernych brzdách alebo na týchto červených sú tieto biele, takže vieme vlastne poriešiť všetko a vlastne robí sa tu servis aj tých piestikov, tam sa dávajú nové odlučňováky, potom aj táto rampa, keď je nejaká poškodená, sa vymení, hej, lebo ono to zvykne tuto na tejto gumičke, tieto samozrejme to originálny brand a dokážeme objednať alebo priamo spoločne, takže takýto strmienok vieme v takomto prevedení kvázi akože zrepasovať na novo a potom to vyzerá proste ako úplne nové auto. Keď si niekto dá robiť ten servis brzd a spojený s niečím takýmto, že povedzme tá farba je už taká oholdaná alebo odtečená, hej, niečo podobné, napríklad povedzme ovzdušňová netesní dobre, sa na to vyleje brzdová kapalina, celé to zaleje a potom to úplne rozleptá tú farbu, nie je to vôbec pekné, nehodí sa to na takéto auto. Myslím, dokážeme v plnej miere pomôcť a dokonca môžeme urobiť nejaké experimenty aj čo sa týka nejakých farieb. Väčšinou na takéto modely je najkrajšie tá originálna konfigurácia, ale samozrejme keby sa niekto rozhodol pre nejakú inú farbu, tak nie je problém, vieme to nastriekať vlastne podľa želania zákazníka.